môj, taká ho. Pozdravujem vás, drahí bratia a sestry. Som diakon Robin Cheng a slúžim Bohu v Montreale v Kanade. Chcel by som sa dnes s vami podeliť o svoje skúsenosť a pocity k blahoslavenej Pane Márii, ktorá sa zjavila v Medžugorí v roku 1981. Prihováram sa vám všetkým, zvlášť tým, ktorí ste ešte nepočuli o zjaveniach Panny Márie. V roku 2001 dôstojný pán Tomáš Tov a ja a niekoľko farníkov sme plánovali ísť na púť do Európy. V čase plánovania mi jeden priateľ poskytol zvukový záznam. Povedal, že to sú posolstvá, ktoré dáva Panna Mária, dávala počas svojich zjavení. A o podobných veciach povedal, nech si to vypočujem, ak mám záujem. V duchu som sa čudoval, ako je to možné, že v 20. storočí sú ešte zjavenia blahoslavenej Panny Márie. Myslel som si, že jej zjavenia vo Fatima Portugalsku boli posledné. Zo zvedavosti som si vypočul túto zvukovú nahrávku a počul som, že Panna Mária nám povedala, že ju jej syn, náš pán Ježiš, poslal do Medžugoria. 6 mladých ľudí, vtedy ešte deti, malo z hĺbky srdca povedať každému z nás, aby sme sa kajali. Povedala nám, že sa volá kráľovna pokoja a že ak budeme činiť pokánie, budeme mať v srdci pokoj a radosť. A tak sme si zo zvedavosti zobrali deň na návštevu Medžugoria. Nepripravovali sme sa, nerezervovali sme si izby. Keď sme prišli, nevedeli sme, čo ďalej. Boli sme znepokojení a modlili sme sa k Panne Márii o pomoc. Stretli sme muža dobrého srdca a požiadali sme ho, či by nám vedel pomôcť nájsť hotel alebo penzión. A povedal, môžete prísť do môjho domu, vediem penzión, volal sa Milenko. Bol veľmi slušný, bol to dobrý človek a mal dobrú rodinu. Dobre sa o nás postarali, ponúkli nám chutnú večeru a povedali nám čas a miesto omše. V tom čase sme nevedeli nič o kostole svätého Jakuba a ani o zjaveniach Panny Márie. Nič sme nevedeli, len nás to zaujímalo. Čiže po večeri sme išli na svätú omšu a už z diaľky videl som okolo kostola veľa ľudí. Čo sa to tam deje? Povedal som svojej manželke. Prečo je tam toľko ľudí? Keď sme prišli ku kostolu, zistil som, že ľudia prichádzajú na omšu. Všetci prišli činiť pokánie, skutočne činiť pokánie a prosiť Boha o odpustenia. V duchu som si myslel, vari sú všetci hriešnici? A či som ja spravodlivý človek, za akého som sa považoval? V hĺbke svojho srdca som počul, kto som ja? Musím premýšľať o svojom živote. Boli sme teda na omši, kostol bol úplne plný. Ľudia boli veľmi pobožní, mali dôveru v Boha. Ruženec sa začali modliť hodinu pred začiatkom omše. Prišli sme 10 minút pred omšou a videli sme, ako sa modlia. Nenašli sme voľné miesto v kostole. Keď som sa rozhliadol, videl som, ako sa sústredenie modlia. Omša bola slávnostná a dôstojná, preto som v ten večer počas svätej omše pocítil veľkú radosť a hlboký pokoj. Nasledujúci deň pred raňajkami sme počuli, že sa Panna Mária zjaví na neďalekom kopci a že tam môžeme ísť aj my. Skoro ráno som sa vybral so svojou manželkou na kopec zjavenia, aby som sa pomodlil aj ruženec. Svítalo. Už tam bolo veľa ľudí, ktorí sa modlili na kolenách. Bolo ťažké kľačať, pretože kamene boli ostré a nepravidelné. Manželka a ja sme
si tiež klakli. Hlboko v srdci sme cítili veľkú bolesť. Ale po modlitbe ruženca bolesť zmizla a cítili sme skutočný pokoj. Potom napriek tej bolesti sme pocítili skutočný, pravý pokoj v srdci. Potom sme sa naraňajkovali a odišli sme z Medžugoria. Bolo ťažké odísť. Asi po hodine niektorí ľudia z našej skupiny požiadali o prestávku. Na vrchu kopca sme našli miesto na nejakom inom kopci. Tam sme si odpočinuli, zastavili sme autobus a všimli sme si, že oproti nám ide auto. Počul som, ako ma niekto volá Robin. Bol to majiteľ penziónu Milenku. Išiel nakúpiť potraviny a potrebné veci. Zamával som mu. Verte, či neverte, o 10 minút neskôr sa vrátil a položil mi otázku, na ktorú nikdy nezabudnem. Robin, máte problém s autobusom? Potrebujete pomoc? Táto jednoduchá otázka je starosť a jeho starosť zmenila môj život. Viem, že je toľko dobrých ľudí, ktorí sa o nás starajú. Je veľa, veľmi veľa dobrých ľudí, ktorí sa vždy starajú o druhých. Rozmýšľal som nad tým, prečo nemôžem byť taký dobrý človek, ktorý sa stará o ostatných ľudí. Od návštevy Medžugoria v roku 2001 neustále myslím na lásku a posolstvá blahoslavenej Panny Márie. Často sa modlím a počúvam slova blahoslavenej Panny. Často som premýšľal, aký som človek a čo by som mal vo svojom živote robiť, ako slúžiť Bohu, ako slúžiť bratom a sestrám. Vo svojich modlitbách som často prosil Boha, aby mi dal väčšiu sílu zmeniť sa. A Medžugorie mi vždy prináša radosť. Hlboko v srdci sa tam vždy chcem vrátiť. Veľmi ma priťahuje. Výsledkom je, že od toho roku, okrem posledných dvoch rokov, keď som nešiel kvôli pandémii, som tam bol so svojou manželkou celkom 19 krát. Mnohí farníci, mnoho priateľov a dokonca aj ľudí, ktorí ma nepoznali, mi hovorili, počuli sme, že si bol veľakrát v Medžugorí, prečo chodíte do Medžugoria tak často? Môžete sa o to s nami podeliť a ľudia, ktorí ma poznajú lepšie a pýtajú sa, je tvoje povolanie ovoci Medžugoria? Naozaj to tak je. V Medžugorí som mal hlboké zážitky, dostal som pomoc blahoslavenej Panny Márie a starostlivosť od nášho pána Ježiša. Dostal som mnoho milostí, takže vzťah s manželkou a rodinou je vždy lepší a vzťahy s priateľmi a príbuznými i ďalšími ľuďmi sú stále bližšie. Z mojich úvah viem, že to všetko je znakom toho, že mi Panna Mária pomáha. Necítil som tú vôňu ruží, ani som nevidel, ako sa točí slnko, ale keď lepšie pouvažujem, pýtam sa, aký užitok má človek, keď pozerá do slnka, keď cíti vôňu ruže alebo počúva svedectvá ľudí, ktorým Panna Mária pomohla a ktorí boli uzdravení, ak sa jeho srdce a správanie toho človeka nezmení. Preto sa v modlitbe nezaoberám takzvanými zázrakmi. Akými je točenie slnka alebo vôňa ruží, nedovolím, aby to zasahovalo do mojej viery. Vždy sa modlím, aby prišlo k zmene v našej duchovnosti, aby sme viac milovali Boha a svojich bratov a sestry. Z milosti blahoslavenej Panny Márie som v roku 2004 reagoval na pozvanie k diakonátu a získal som potrebné vzdelanie. V roku 2011 som bol vysvetený za stáleho diakona. Keď sa na to pozriem spätne,
Prešlo už 10 rokov. Pamätám si múdre slova kardinála v deň vysviacky, ktorý povedal: Robin, musíš byť verný Božiemu slovu a svätej Eucharistii. Každý deň sa zamýšľam nad kardinálovým ponaučením. Každý z nás by mal byť verný Božiemu slovu a uctievať Najsvätejšiu Eucharistiu. Blahoslavená Panna Mária nám tiež pripomenula a poprosila, aby sme častejšie chodili na svätú omšu, aby sme prijímali svätú Eucharistiu, aby sme denne čítali Bibliu, aby sme sa každý deň modlili a aby sme sa modlili srdcom, zriekli sa sami seba a postili sa. Dúfame, že to nie je len povrchný pôst alebo povrchná modlitba, ale modlitba srdcom a pokánie za naše zlé skutky. Či je ľahké činiť pokánie? S pomocou všemohúceho Ježiša sa to Medžugorí skutočne môžeme naučiť. Takže ak činíme pokánie, budeme mať čistotu srdca. A vtedy budeme môcť počuť posolstva blahoslavenej Panny Márie. Pozývame všetkých bratov a sestry, aby sa každý deň viac a viac modlili, aby z hĺbky srdca premýšľali, ako sa stať lepšími katolíkmi, ako umožniť čo najviac bratom a sestrám spoznať veľkú lásku nášho Otca, aby spoznali Otca, ktorý nás miluje. Dúfam, že budete mať príležitosť ísť do Medžugoria a počuť posolstva blahoslavenej Panny Márie. Pred odchodom sa môžeme pripraviť. Modlíme sa duchom, modlíme sa za neustále Božie požehnanie. Nech je Boh s nami, prajem vám všetkým Božie požehnanie v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Thank you.